Minule som vám povedal, že najlepší učitelia vášho písania sú iní spisovatelia, takže keď čítate akúkoľvek knihu, podľa mňa nie je kniha, ktorá by sa nemala čítať, lebo niektorí hovoria, že to je taký brách, to je také nehodnotné, nečítajte to. Ja si myslím, že vždy je lepšie čítať niečo, ako nečítať nič. Takže keď budete čítať akúkoľvek knihu, nevšímajte si tam iba ten dej, že ako sa to skončí, že či ho chytia, že či rozluštia tú záhadu, ale všímajte si, ako je to aj napísané. To znamená, čítajte tak trošku ako profesionáli. Čítate vety a všímate si, aké vety ten spisovateľ používa. Každý dobrý spisovateľ má svoj štýl, podľa ktorého potom poznáte, aj keď ho budete iba počuť a nebudete vidieť, kto je autor. Aké dialógy robí, ako charakterizuje postavu, aké mená dáva postav, aké prostredia vytvára. Keď sú to básne, aký rytmus tam má, či je to rímované, či to je voľný verš, či to je vtipné, či má nejaké svoje slová. Takže čítajte ako profesionáli a vôbec sa nebojte, pokiaľ sú to vaše knihy, zobrať do ruky tento nástroj a počiarkovať si alebo vypisovať si nejaké citáty. Moje knihy, teda tie, ktoré ja čítam, sú plné popočiarkovaných miest, kde si počiarkujem nejaké zaujímavé výrazy alebo nejaké úžasné vetné konštrukcie, nejakú štilizáciu. Čiže ceruzka a dobrá kniha a hneď máte predpoklad, aby ste sa raz aj vy, chlapci a dievčatá, stali takýmito spisovateľmi, ako sú, povedzme, Lewis Carroll, alebo Tove Janssonová, alebo Braňo Jobus, alebo pani Rowlingová a ďalší spisovatelia. No a na budúce sa už dostaneme ku konkrétnym knihám, ktoré by ste si mohli, ak ste ešte nečítali, niekedy prečítať.